kriky, rýchlo. Chlapi, berte lopaty a choďte hore. Lopatami choďte hasiť. Ženy s lopatami, chlapi už išli hasiť druhú stranu. Všetko s lopatami sa tu hasilo. Tu sú blízko domy. Cisterna tu bola, odišla preč. Tu sú kry. A dole sú drevené budy. Také vstatilo, že by vietor fúkal trošku východnejším smerom.